Takže vraciame sa späť Octavii. To na to všetko sedí ako má. Takisto aj tu je poznačené. Ale základ je z druhej strany. Dole je riska. A tam to není moc dobre vidieť v tom telefóne. Tam je čiarka a riska. Tuto je vačka zaretovaná. Takže by sa nám to nemalo kde hnúť. Tak a poďme dať dole remeň. Povolíme napínák. Zhodíme dole remeň. Dáme dole tieto všetky kladky. A takisto aj vodnú pumpu. Poďme na to. Prečo dávate, prosím vás, vodné pumpy na rozvody na tmel, na silikon? Prečo to robíte? To vás tak baví? Alebo čo z toho máte? Potom to nejde dole. Je tam zažraté. Čo robí dobre povoliť? Lebo všade je silikon. Ste vážne topky. Je tam normálne okrúžok, ktorý po vyčistení toho sedla tam pekne tesní. Prečo tam gebríte ten silikon? Keď ste hladní, choďte sa niekam najesť, ale nedávajte všade silikon. Prosím. Silicon Master, level 4. Pozrite sa. Dívaj, koľko tam nadzúgal. Dívaj, koľko silikonu týchto. Pozrite. No to je vážne zdravé? Hej. Naozaj? Keď to potom všetko poupcháva? Fakt super. Ste frajeri. Na čo je tam potom tento okrúžok? Tuto, v tom silikóne, okrúžok. Prečo tam dávate ten tmel? Ľudia. Prečo? By ma zaujímalo, čo z toho tí ľudia fakt majú. Všade silikon. Všade silikon. Takže guferko sme pomocou hrubšej sily dali von. Tak, ideme to tam vyčistiť. To je tak čisté. A dáme tam nové. Tak sme si miesto vyčistili pekne. Čistočke a môžeme tam dať nové takéto guferko, aby to nekrvácalo. Takže guferko už máme nové, pekne osadené. Ideme ďalej, dáme ten štift. Štifty máme na mieste. Toto som vyčistil, jak mi to šlo. Dohoda to postup. No, každá vodná pumpa takáto má tesnenie, okrúžok, ktorý nepotrebuje žiadny silikon, žiaden tmel. Je to značka INA, takže má to plastové koliečko, čo už dobre aj také je, ale žiaden silikon, nič.
potriť troška tesnenie vymrznúcou, takže tam ľahké kozlo, nič viac tomu netreba. Takže máme tu vodnú pumpu, nové šrobiky, dáme ešte spodnú kladku, hodíme bočnú kladku, šponovaciu nahodíme a dáme pomaličky remeň aj s kladkou vačky, teda s remenicou. No a potom to voľako zložíme. Nože napínacie kladky, vidíte, to je stará, nová je už Romania, je to z Rumunska, stará bola z Kanady, je to síce tá istá značka, aj tuto, ale Rumúni sa spojili s Kanadou. Vidíte, jak to bolo prepnuté? Ten rozvod bol úplne, že mimo. No, takže tak. Ale teraz dáme tam kladku napínaciu a s týmto jazyčkom, tento jazyček ide sem do tejto dierky, ako dajte pozor. Čiže takto. Jasné? Musí to tam byť, lebo keď to tam nebude, tak bude zle. Dobre, ďalšia vec je tá, čo už viete, že keď sa to ide šponovať, tak vždy tento, tu je taký zárez, taký zárez a ten musí byť, potom si ukážeme s ďalším takým zárezom v jednom, musí to byť v rovine, nie ako to bolo predtým, že to bolo tu a to bolo tu, potom sa stane niečo takéto a tam už nepomôže ani samotná Kanada. Hej, takže tak. Čiže máme vodnú pumpu nahodenú, šponovaciu kladku, dve vodiace kladky, sem ide ešte jedna vodiaca kladka, a tu si dáme až nakoniec, aby sa nám dobre dával remeň a hodíme si teraz remeň aj s remenicou vačky. Snažte sa mať čerpadlo, hej, nejak na stred, aby sa dalo potom ešte nadstaviť. Dobre? Tak to nejako na stred, aby sa dalo potom ešte nastaviť ten prestreh cez počítač. Poďme na to. Tak sme to nahodili, hej, takto nejak. To vyzerá nahodené. Tak. Šponovacia musí byť v tom okničku, tam proste. Sme si naznačili, ako by to malo aspoň vyzerať. Takisto aj tu. Ideme preto odbaretovať a prezočíme motorom to dvakrát. Takže máme to opäť na značkách. Zaretované čerpadielko, takisto aj dodek spodek a takisto nám sedí aj zadok zaretovaný, takže je to fajn. A máme hotovo, môžeme zadeklovať túto stranu, porobiť čo máme. Ešte čakáme na jednu kladku, na vonkajší rozvod, ale to už potom. Tak zadeklujeme to, hodíme to na silen blok, zavesíme motor. Ešte čakáme na veko ventilov novej, to je čistiť, takisto sanie, EGR-ko a potlaková pumpa sa pretesní. A bude to fajn.